Vianoce nás pozývajú k tomu, aby sme sa zamysleli nad životom, nad Ježišovým príchodom na svet, nad jeho pôvodom, ale aj nad ľuďmi a nad protagonistami, ktorí ho na tento svet priniesli. Mária a Jozef, dvaja odvážni ľudia, ktorí sa nebáli počúvať slovám anjela a ktorí mali odvahu prijať Ježiša do svojho života. Ježiš sa nenarodil len z vôle Boha alebo len z vôle človeka, ale narodil sa z veľkej dôvery človeka v Boha a ešte z väčšej dôvery Boha v človeka. A práve z tej nádhernej lásky a tej harmónie, pochopenia a porozumenia prichádza Kristus medzi nás. Boh pozýva aj nás, aby sme boli protagonistami dejín. Aby sme neboli iba pasívni, ale aby sme boli aktívni. Aby sme, aj keď častokrát nevieme zareagovať správne na násilie a na zlá, ktoré sa týkajú a sú okolo nás a ktoré sa nám zdá, že ako keby ani nechceli skončiť, práve do týchto pochmurných chvíľ nás pozýva Boh, aby sme sa stíšili, aby sme dokázali pochopiť, o čom je láska, o čom je porozumenie, o čom je pokoj. A tak ako Mária a Jozef, aj my si v našom každodennom bežnom živote zvoľme tú jedinečnú a láskyplnú službu voči ľuďom. A zároveň naše rozhodné nie voči arogancii moci a voči znevážovaniu tých druhých. Vianoce majú byť o láske, o priateľstve, o pokoji, o porozumení. A k Vianociam, do Betlehema, k Ježiškovi, k Márii a k Jozefovi bez pochyby a rozhodne patria aj anjeli. A počul som takú krásnu myšlienku, že aj ľudia sú anjeli, ale iba s jedným krídlom. Jedno krídlo máme preto, aby sme pochopili, že keď chceme lietať, potrebujeme objať tých druhých, ktorí sú okolo nás. A dovolím si povedať, tak trošku odvážne, že aj Boh má iba jedno krídlo. To druhé si schováva, aby nám ukázal, že potrebuje nás k tomu, aby sme mohli byť s ním spojení v objati v tom jeho pláne lásky a lietania Boha s človekom. Prajem vám všetkým krásne a pokojné Vianoce, plné a bohaté na objatia nás všetkých navzájom. Krásne a pokojné Vianoce.